navyše bez žiadnych starostí. Že nemožné? S cestovnou kanceláriou Barto Travel, ktorú si založila Seničanka Veronika, to ide ľavou zadnou. Že sa snažím pristupovať k ľuďom individuálne a v rámci teda možnosti sa zúčastňujem každého zájazdu. Vašou jedinou starosťou teda bude nastúpiť do autobusu. No a jedným z nástupných miest je dokonca aj Senica. Zakladáme si na komfortných klimatizovaných autobusoch, kvalitných hoteloch, sprievodcovských službách a o tom svedčia aj dobré referencie spokojných zákazníkov, ktorí už s nami cestovali. Sme boli v Paríži, proti iným cestovkám bola zabezpečená strava aj počas dňa, ktorú sme si mohli vybrať, čo bolo naozaj veľmi dobré. Boli sme v Prahe, na romantickej Prahe a vo Svienčime. Cesta akože veľmi pohodlná, občerstvenie, všetko bolo zabezpečené, takže bolo super. Ako prvý bol vlastne nový Targ, z čoho som mala strach, pretože som si to nevedela docela dobre predstaviť, že to bola dlhá cesta. Ale nebolo tam nič, čo by mi bránilo tú dlhú cestu neprekonať. Barto Travel ponúka desiatky zájazdov po celej Európe. Stačí si len vybrať. Zájazdy môžete sledovať na webovej stránke www.bartotravel.sk a takisto aj na Facebooku máme svoju stránku.